Ahojte, volám sa Andrej. V tomto videu by som chcel spraviť reklamu a chcel by som vám odporúčiť nejaké veci, ktoré nájdete aj v texte v popise pod týmto videom. Aj keď ja z týchto videí nič nemám a nikto mi za videa neplatí, ani mi nikto nič zadarmo nedá. Už mi veľa ľudí aj písalo všelijaké maily. No vlastne pýtam sa, kde je nejaký darček alebo tak podobne, ale čo narobím? Keďže 24. júna bude mať narodeniny, ale ja aj tak nič nedostávam. Ale chcel by som vám odporúčiť nejaké veci zo stránky MIPROPS Slovakia, kde má chlapík zaujímavé veci robené na 3D tlačiarni a na týchto 3D veciach, 3D tlač a podobné. Zo série alebo zo sveta Star Wars, Boba Fett a podobné. Má tu fakt veľmi pekné veci. Všetko nájdete pod videom v texte v popise. Len to treba skopírovať alebo otvoriť odkaz. Tuto máte 3 helmy. Mandalorian, Kylo Ren. Tá Kylo Ren sa im neveľmi páči. To je helma tej Mandalorianky zo seriálu Mandalorian. Ďalej je tu Darksaber, temný meč, ktorý sa mi veľmi páči. Je to vlastne temný meč, nájdete vlastne aj na Facebooku alebo Instagrame, ale všetko nájdete pod videom v texte v popise. Lokalitu tu má je Mijava Piešťani. Ale stačí, keď napíšete na jeho mail alebo na kontaktný formulár, čo má na stránke. Všetky odkazy nájdete v texte v popise pod videom. Tak odkazy, linky stačí skopírovať do vyhľadávača alebo otvoriť. Tuto má tu helmu Kylo Ren. Má tu aj iné helmy, Freddy Krueger, všelijaké rukavice a takéto veci. Star Wars Darth Vader, plášť a iné časti kostýmu. Má tu fakt super veci. Tak vám veľa odporúčam. Toto je vlastne Bazos. Tento není pod videom. A tuto je vlastne jeho stránka, ktorú nájdete v texte v popise pod videom. Movie Props Made in EU. Jose Category Yellow. MI Props. Toto je vlastne jeho stránka. Tuto vidíte všetky veci. Halloween a všelijaké masky. Tuto máte ze produkty. Môžete si kliknúť na čo len chcete. Tuto je sci-fi props. Tuto je ten Darksaber. Ktorý by som veľmi chcel, mi sa veľmi páčia svetelné meče. Mám rád Star Wars. Som vlastne fanúšik alebo milovník temnej strany. Ako je Darth Vader, Kylo Ren a títo. To máte všetko zo série Star Wars. Video je nekvalitné, keď sa natáčam cez starý mobil Nokia E51. Tu máte, nájdete aj na
Instagrame a Facebooku. A mi to mobil asi nezaostri. Ja aj tak z týchto videí nič nemám, tak ako hovorím. Má tu aj takéto z reality veci. Reality shows, props, TV shows. Tu máte Halloween. Tu máte všetko. Tak vám veľa odporúčam. Ďalej je tu jeho Facebook. M.I. Props. Má už 508 označený, čo sa týka páči sa. Páči sa mi. Len ja už na Facebooku nie som. Stránka umelec. Tu máte stránku a tieto veci. Toto sú fotky. Tak vám veľa odporúčam. Kto je na Facebooku. Má tu aj Facebook. Tak vám veľa odporúčam skopírovať odkaz alebo otvoriť. A ďalej je tu posledná vec, Instagram. Tie z mojej props. Props mainly from server, Stiffy, Star Wars, Survivor, Horror Films a podobne. Tuto máte fotky Mandaloriana, Darth Vadera, prívesky, Maska Halloween, Kylo Ren, Mandalorian. Tuto je ten meč Darksaber, ktorý by som veľmi chcel. Ja by ma 24. júna narodeniny, ale aj tak nič nedostávam. A to nikoho nezaujíma. Keďže všetci mi len nadávajú a klamú ma a robia si zo mňa srandu. Tak vám veľa odporúčam. Všetky potrebné informácie, vrátane odkazov, linkov nájdete pod videom. Aj čo sa týka kontaktných údajov. Alebo kontaktného formulára. A mňa poteší každý odber, like, komentár, nejaká tá podpora, finančná, alebo taká nejaká. Ale ja aj tak z týchto videí nič nemám. A 26.2024 bude mať narodeniny. Ale ja aj tak nič nedostávam, žiadne darčeky, ja ani neoslavujem. Ale ďakujem vám za každý odber, like a komentár. A odporúčam vám si rozkliknúť text popis pod týmto videom a otvoriť si jednotlivé odkazy, linky, ktoré sú pod videom. Tak to by asi bolo všetko, tak vám ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ma sledujete a podporujete. A majte sa pekne, ahojte, čaute a ďakujem, ahojte.